Dámy a páni, vítam vás na tlačovom briefingu predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica po rokovaní s predsedami opozičných strán PS, SAS a KDH. Nech sa páči, pán predseda. Ďakujem pekne. Dámy a páni, poďme od silných rečí a vyhlásení do reality. Najskôr chcem poďakovať pánom predsedom tak Progresívneho Slovenska, ako aj KDH, že prišli spolu so svojimi kolegami na toto rokovanie, ktoré som inicioval včera. Nemienim komentovať neprítomnosť pána predsedu SAS, ale pravdepodobne sa obával, že mu položím jednoduchú otázku, prečo mám zhniť v base vedľa Kočnera. On asi pochopil, že by táto otázka nepochybne na tomto stretnutí padla, ale ja si myslím, že hlavný dôvod, pre ktorý pán Gröling neprišiel, je preto, lebo Saska má veľkú mieru zodpovednosti na tom, v akom stave sme dostali verejné financie v roku 2023. Takže, dámy a páni, o čom bolo toto stretnutie a v čom bol význam toho, že som mal možnosť hovoriť s predsedami opozičných strán. Minimálne týmito dvoma. To, že páni prišli, potvrdzuje, že si uvedomujú, že konsolidácia je nevyhnutná. Oni jasne dali najavo, dokonca to povedal pán Šimečka, že vie, v akom stave sme našli verejné financie v roku 2023. Že presne vedia, že to, čo dnes robíme, je domáca úloha, ktorú nám dal niekto iný a nie my sami. To je domáca úloha, ktorú nám zanechala predchádzajúca vláda. Čiže základný odkaz z tohto stretnutia pre slovenskú verejnosť je, že musíme niekde nájsť 2,7 miliardy eur, aby sme dali verejné financie do poriadku. V tomto je zhoda aj medzi nami, aj pokiaľ ide o opozíciu. Je fakt, že môže niekto spochybňovať tú sumu 2,7 miliardy, my ale veľmi presne vieme zadokumentovať, na čo všetko tieto peniaze majú byť použité, preto naďalej trváme na tom, že toto úsilie musí byť na úrovni 2,7 miliardy eur. A chcem poďakovať predsedom opozičných strán, že uznali, že je to nevyhnutnosť, ako hovoria Angličania, it's a must, jednoducho musíme to urobiť, aby Slovenská republika bola dôveryhodný partner v zahraničí. Aj teraz hovoril o tom aj pán minister financií na rokovaní. Čakáme na nové hodnotenia, ktoré prídu od rôznych ratingových agentúr, ktoré sa mimoriadne zaujímajú o to, či pristúpime k konsolidácii alebo nepristúpime. Druhý záver, ktorý vyplýva z tohto stretnutia, je, že je rozdielny pohľad, ako dať dohromady týchto 2,7 miliardy eur. A my počúvame a čítame, a ja som si teda samozrejme vypočul vystúpenie pána Šimečku aj pána Majerského pred chvíľou. A keďže sú veľkí oponenti a kritici toho, čo chceme my urobiť, tak sme boli veľmi zvedaví, nech prídu a nech povedia niečo konkrétne. Tak páni, keď to toľko kritizujete, ale súčasne uznávate, že to musíme urobiť, opakujem, oni uznávajú, že to musíme urobiť, tak nám povedzte niečo konkrétne. Ako by ste to urobili vy, keby ste boli vo vláde? Ak máte nejaký dobrý návrh, tak poďme ten návrh prerokovať a ak bude zapadať do našej filozofie konsolidácie, sme pripravení tento návrh aj zaradiť do pripravovaných opatrení. Ja teraz nechcem ani znemožňovať to stretnutie, ani zhadzovať to stretnutie, ale prepáčte, my sme nepočuli nič konkrétne. Absolútne nič. Prvé, čo otvoril pán Šimečka, bola otázka, že treba znížiť platy verejných činiteľov. V poriadku. Pýtal som sa ministra financií, aká by bola úspora v štátnom rozpočte. Hovorí mi 2 milióny eur. Takže potrebujeme 2,7 miliardy a už máme 2 milióny. Čiže už máme iba 2 miliardy 698 miliónov eur, ktoré treba nájsť. V poriadku. Ak chcú páni v opozícii zmraziť platy poslancov a členov vlády, sme pripravení. Môžeme to urobiť. Je to pinac, je to prd do stromovky. Nerieši to absolútne nič. Pýtame sa, čo ďalej? Že treba vraj znížiť výdavky ministerstiev o 20%. Dobre, pýtame sa, zoberte si ministerstvo školstva, ministerstvo zdravotníctva, ministerstvo práce, rodiny a sociálnych vecí a škrtnite 20%, keď v tomto rozpočte prakticky všetky peniaze sú obligatórne výdavky. Na ministerstve práce, rodiny a sociálnych vecí máte rôzne odvody, sociálne dávky a neviem čo všetko. Ako tam chcete zobrať 20%? Čiže vlastne navrhujú,
aby došlo k znižovaniu sociálnych dávok, dôchodkov, povedzme o 20%, ak chcú dosiahnuť tento cieľ. Potom, keď už nevedeli čo, takže poďme znižovať počet zamestnancov na úradoch. Dohromady môžeme na radikálnom znižovaní zamestnancov v tomto štáte ušetriť možno 100 miliónov eur. Dobre, tak už teda nemáme 2 miliardy 698, ale už máme 2 miliardy 598 miliónov, ktoré sú stále pred nami, ale súčasne je tu otázka akcieschopnosti štátu, či štát je schopný plniť si svoje vlastné úlohy. Je zaujímavé, že pokiaľ išlo o daň z pridanej hodnoty, tak ju chcú nahradiť majetkovými daňami. To znamená radikálne zvyšovať dane z nehnuteľnosti. No tak sa pýtam, že či človek, ktorý si postavil dom za socializmu a býva niekde na Orave alebo niekde na dedine, lebo tie domy zväčša boli postavené, také tie veľké, za socializmu, má teraz platiť trhovú kapitalistickú daň z nehnuteľnosti, aby teda sme neriešili problém cez DPH, kde sme znížili daň z DPH na 5% pri potravinách, liekoch a ďalších veciach a zvyšujeme základnú sadzbu na 23%. Celá diskusia sa niesla v tom, že vraj nevieme, čo chceme, ja teda neviem, či sme dostatočne otvorení, alebo nie sme. My sme predsa na vláde schválili konkrétny konsolidačný návrh, ktorý je podpísaný, ktorý sa dáva teraz do Národnej rady. Ja veľmi pozorne počúvam, čo sa hovorí o tých knihách, ale ak teda knihy majú byť základný problém konsolidácie, tak to vieme takto vyriešiť, ak to niekto považuje za to, že to treba urobiť. A ešte sa stále otvára otázka, že či, pokiaľ ide o ubytovanie, nemáme ísť do 5% DPH, pretože my sme dali 5% DPH len na gastro, ale ubytovanie sme z tohto vyradili preč. To sú dve drobnosti, ktoré sa dajú vyriešiť cez pozmeňujúce návrhy. Vláda jasne postavila celú konsolidáciu na mixe opatrení, ktoré zasiahnu všetky zložky spoločnosti. Máme daň z finančných transakcií. Je zvláštne, že túto najviac oponovali, že to je strašná daň. Áno, však sú to pravicové strany, tak obhajujú záujmy veľkých podnikov, bank a neviem koho všetkého. My ale tvrdíme, že daň z finančných transakcií, ktorá prinesie do konsolidácie 600 miliónov eur, je nevyhnutná. Rovnako stojíme za tým, že treba zvýšiť o 1% daň z príjmu právnických osôb. Pokiaľ ide o daň z príjmu fyzických osôb, tam nemá význam robiť žiadne zmeny, lebo daň z príjmu fyzických osôb sa delí tak, že 70% nezúživa 69% alebo menej ide mestám a obciam a 30% alebo už menej, 29% ide samosprávnym krajom. Takže to nám nerieši absolútne nič. Dámy a páni, ak to zhrniem, my sme považovali za veľmi správne pozvať predstaviteľov opozície na toto stretnutie, lebo som to chcel počuť na vlastné uši. Že či teda sú naozaj tak nepripravení, ako to vyzerá v médiách, keď sa ich pýtame v rôznych diskusných reláciách, alebo že či to je z ich strany iba nejaká hra. Ja, pán minister financií, bol ešte prítomný podpredseda vlády, minister obrany Robert Kaliňák a štátny tajomník pán Majerský, sme na vlastné uši počuli, oni nemajú dunstu. Oni absolútne nevedia, kde by získali 2,7 miliardy eur. Čiže jediné konkrétne opatrenie, ktoré môžem dnes oznámiť, je, že žiadajú zmraziť platy poslancov a členov vlády, s čím ja súhlasím, nemám s tým žiadny problém, ale už máme iba 2 miliardy 698 miliónov, ktoré musíme nájsť. Dámy a páni, ani ja, ani minister financií, ani nikto iný sa neskrývame. Nikto z nás nechodí po kútoch a netvárime sa, že tu nie sme. A veľmi otvorene sa hlásime k tomu, aký spôsob konsolidácie navrhujeme. To je náš návrh. Snažili sme sa postaviť návrh, ktorý je udržateľný, tak ekonomicky, tak sociálne a tak finančne. Áno, celá spoločnosť sa musí poskladať, aby sme upratali bordel, ktorý nám tu nechal Matovič, Heger a Odor. Ten Odor, ktorý sa tváril ako človek, ktorý je nestranícky, ale ktorý sa zrazu objavil ako hlavná hviezda progresívneho Slovenska. Je veľmi podstatné, že celá politická scéna uznáva, že musíme urobiť poriadok vo verejných financiách. Inak by neprišli. Keby tvrdili, že to je náš výmysel, lebo že chceme získať peniaze, ja neviem na čo, tak pravdepodobne by mali pravdu, aby sme ani nemali dôvod prichádzať. Ale tým, že prišli
a vedia, čo musíme v tomto štáte riešiť, tak poslali mimoriadne dôležitú správu pre celé Slovensko, že celá politická scéna na Slovensku je jednotná, pokiaľ ide o potrebu konsolidovať. Nie sme ale jednotní, pokiaľ ide o ako to urobiť, akým spôsobom. My máme zoznam presných opatrení, ktoré sú dnes už zadefinované v samotnom zákone, ktorý nazývame Lex konsolidácia, a v druhom zákone, ktorý sa nazýva zákon o daní z finančných transakcií. Pri každom opatrení je presne povedané, koľko z toho dostaneme peniazy. Ak povieme, že ideme zvyšovať daň z príjmu právnických osôb o 1%, keď je zdaniteľný príjem tej firmy vyšší ako 1 milión eur, tak vieme, že nám to prinesie do rozpočtu 200 miliónov eur. Ale keď otázku postavíte opozícii, povedzte opatrenie. A čo to prinesie do štátneho rozpočtu? Nevedia. Dokonca ešte aj to zmrazenie platov sme im museli vyrátať my. Lebo oni, že no, zmrazme platy. A že koľko to je, no netušíme. Tak sa pýta ministra, ako som povedal, 2 milióny eur, čo je nepodstatná suma z pohľadu celej konsolidácie. Pokiaľ ide o ďalší postup, návrh je schválený vo vláde. Áno, môže byť ešte predmetom drobných zmien, ale už nedôjde k zmenám zásadných parametrov, že to je postavené na zmenách v DPH, na zavedení dane z finančných transakcií. Tak zvažujeme moment, kedy sa o tomto má rokovať v Národnej rade. Ja mám nejakú predstavu, ale to už je dnes vecou Národnej rady. Ja nemôžem Národnej rade diktovať, čo bude, kedy bude, ako bude. Podľa môjho názoru bolo by správne, keby sme tento balík prerokovali čo najrýchlejšie, aby sme sa mohli sústrediť na prípravu štátneho rozpočtu, ktorý bude potom predmetom novembrovej schôdze Národnej rady. Je vysoko pravdepodobné, že opozícia bude atakovať náš prístup ku konsolidácii, že bude hovoriť, že takto nie, ale súčasne nebudete počuť, že ako inak. Bohužiaľ, túto odpoveď sme nedostali. Preto málo kedy dávam za pravdu komentátorom v slovenských médiách, ale komentáre, ktoré sa objavili v poslednom čase, že opozícia je absolútne nemožná, nemohúca, pokiaľ ide o definovanie, ako by postupovali, sú presné a sú úplne správne. A v tomto duchu sa nieslo aj dnešné rokovanie. Ale inak ďakujem ešte raz, ďakujem tak pánovi Šimečkovi aj pánovi Majerskému, že prišli, že niektoré veci pomenovali, hoci veľmi všeobecne, nemali nič pripravené, čo by nás nejako špeciálne prekvapilo. Mrzí ma, že neprišla Saska, ale je to asi preto, ako som už na úvod uviedol, lebo cíti veľkú mieru zodpovednosti za to, v akom stave sa nachádzajú slovenské verejné financie. Asi v tomto by som charakterizoval to stretnutie. Ideme ďalej. Vláda musí vládnuť, vláda musí prinášať návrhy. Ja tiež nie som ľudsky nadšený, že to musíme urobiť, no ale musíme to urobiť. Sám Šimečka to povedal aj Majerským, že vieme, v akom stave ste našli verejné financie, keď ste nastúpili do vlády. To je to najpodstatnejšie z tohto stretnutia, že samotná opozícia uznáva, aký bordel nám zanechali. A že my to musíme teraz riešiť za cenu možno aj straty nejakej politickej desiatky, ale taký je politický život, že raz získavate a raz strácate, ale ja verím, že ľudia pochopia to, čo ideme urobiť a pochopia to ako nevyhnutnosť toho, aby Slovensko bolo na dobrej ceste, pokiaľ ide o zdravé verejné financie. Také zdravé verejné financie, aké sme im zanechali v roku 2020, keď sme končili vo vládnej koalícii. A ja chcem, a to je môj plán, aby, ak budeme my končiť, verím, že to bude v roku 2027, aby sme rovnako zdravé verejné financie plne pod kontrolou odovzdali nastupujúcej politickej generácii, ktorá príde, či to budeme my, alebo to bude niekto iný, to ja teraz zhodnotiť neviem. Ale my sa budeme určite o dôveru ľudí uchádzať aj v roku 2027. Toľko z tohto stretnutia, ktoré do určitej miery bolo dôležité, ale súčasne, ktoré do určitej miery potvrdilo to, čo všetci vieme, že opozícia netuší. Netuší, čo by robila, keby bola vo vláde. Ďakujem pekne, teraz je priestor pre vaše otázky. Dobrý deň, Anton Žilojka. Včera bola tripartita, tam sa rozprávalo práve aj o daní z transakcií. Odbory hovorili, že to je jedna z najhorších vecí, ktorá tu bola za posledné roky zo strany vlády. Zamestnávateľia hovoria, že HDP klesne kvôli tomu 2%, takže ak tam to reagujete? Daň z finančných transakcií, áno. Pán redaktor, keď chcete zložiť sumu 2,7 miliardy eur, tak to nemôžete preniesť na chrbát ľudí. Aj pri DPH sme uvažovali a povedali sme, že to, čo ľudia kupujú denne, teda potraviny a lieky, bude mať nízku daň z pridanej hodnoty, teda 5%. Ale sú produkty, kde pôjde daň
z pridanej hodnoty na 23%. Pokiaľ ide o daň z finančných transakcií, je to daň, ktorá je aj v iných krajinách. Myslím si, že spôsob jej realizácie je veľmi jednoduchý a prinesie do štátneho rozpočtu 600 až 700 miliónov eur. Na jednej strane kričia ľudia, že DPH by nemala ísť hore, na druhej strane kričia podnikatelia, že nechcú platiť daň z finančných transakcií, všetci tvrdia, že bude koniec štátu snáď, keď takáto daň bude zavedená. My si za tým stojíme. Každý musí prispieť určitým spôsobom na konsolidáciu verejných financií a toto je spôsob, ktorým sa obraciame na právnické osoby. Pamätáte sa, že táto daň bola zo strany opozície prezentovaná ako daň, ktorá má byť určená pre ľudí. A opäť klamali. Táto daň je výslovne určená pre právnické osoby a nedotýka sa fyzických osôb. To je mimoriadne dôležité povedať. A tieto prognózy, prvýkrát som sa stal premiérom v roku 2006 a skoro pri každom opatrení, za ktorým stojím, sa mal rozpadnúť štát, mal klesnúť hospodársky rast, malo byť všetko zlé a katastrofálne. Krajina ide ďalej, máme slušný hospodársky rast, máme rekordne nízku nezamestnanosť, uchádzame sa o solidné vzťahy s finančnými partnermi v zahraničí, hľadáme zahraničných investorov. Ja odchádzam v sobotu do Južnej Kórey, pokiaľ ide o nákup jadrového reaktora pre Slovensko. Krajina ide ďalej. Ja som na tento folklór, ktorý vždy prichádza pri prijímaní takýchto opatrení, absolútne zvyknutý. Stojíme si za tým. Neviem si predstaviť, že by konsolidácia verejných financií bola bez dane za finančných transakcií. Jednoducho každý musí niečo priniesť, pretože, ako som povedal, my to musíme urobiť. A opozícia uznáva, že to musíme urobiť. Len pochopiteľne, niekto to tak správne nazval, že teraz sa všetci vrhli na laň, to laňou sme my, teda na úrade vlády a všetci ministri a trhajú nás kvôli tomu, že ideme robiť nejaké konsolidačné opatrenia, hoci všetci vedia, že tieto opatrenia sú absolútne, ale že absolútne nevyhnutné, aby sme prežili. Môžem ešte veľmi krátko, nebudem zaťažovať túto tlačovú konferenciu. K dani z finančných transakcií, ja som počul také vyjadrenia, že táto daň je iba v Maďarsku a vo Venezuele. Odmietam to. Ja keď som bol v roku 2019 ministrom financií, tak nájdite si, tí, ktorí o tom rozprávate a píšete, 10 členských štátov Európskej únie sa zaoberalo zavedením dane z finančných transakcií. Viete, kto bol lídrom toho celého? Dnešný kancelár Scholz z Nemecka. Bol ministrom financií, ja si to pamätám veľmi dobre. Slovenská republika bola takisto súčasťou tých rokovaní. A čo sme povedali? Nakoniec sme sa nedohodli, lebo nakoniec sa tak okresali, že z celej tej dani nezostalo pomaly nič. Ale my sme to dnes zavádzame ako členský štát a budeme to robiť tak, ako sme uznali za vhodné a myslím si, že je to daň, ktorá zaťažuje, tak ako povedal predseda vlády, hlavne podnikateľov a nie bežných ľudí. V Maďarsku je to ináč. Tam platia daň z finančných transakcií, aj bežní ľudia, na Slovensku to tak nebude. Ďakujem pekne. Ďakujem, poprosím ďalšiu otázku. Pán premiér, to vedie nikoho, troška nic sme. Prosím, len sa chcem spýtať, že ak ste to stretnutie takto mysleli vážne, prečo ste ho vlastne nezvolali aj s pánom ministrom financií vlastne ešte predtým, než sa to celé pripravovalo, na čo vlastne poukazuje aj opozícia, že ste ich vlastne zavolili k niečomu, čo už je dopredu hotové? To nie je pravda. My sme predstavili náš vlastný návrh konsolidácie, ktorý má podobu vládneho návrhu zákona. Pripúšťam, že môžu byť zmeny, pokiaľ ide o Národnú radu. Ja som naznačil tie knihy a to ubytovanie. A pokiaľ by došli s nejakým racionálnym návrhom, pýtal som sa napríklad predstaviteľov opozície, ste pripravení podporiť opätovné zavedenie dane z darovania a z dedičstva? Túto daň zrušila vláda, kedy bol ministrom financií pán Mikloš. Nie. No, viete, to je veľmi ťažké s nimi. Takže my sme sa postavili pred nich s vecou, ktorá je hotová, ktorá bola schválená len v stredu minulý týždeň. A žiadame ich, aby nám povedali, čo by robili oni inak, keď to tak kritizujú. A oni nie sú schopní povedať toto a takúto sumu peňazí by to prinieslo. Ja to inak neviem povedať. Oni netušia. Rozumiete? Silné reči, neviem teraz komentovať atmosféru, hlavne to, čo predviedol pán Šimečka teraz na tlačovej konferencii, vôbec nezodpovedalo priebehu toho stretnutia, ale táto sa ja môžem vykašľať. Takže je úplne jedno, či to je dnes, či to bolo predvčerom, či to bude zajtra. My máme jasný návrh, my sa zaň postavili, my sa neskrývame, my tento návrh obhajujeme, aj keď je pre nás mimoriadne politicky náročný tento návrh.
minister financií, ja sa k tomu vyjadrujem, všetci sa k tomu vyjadrujeme a to obhajujeme. A keď niekto ale niečo kritizuje, o čom vie, že to musí byť, aj vy asi uznáte, že konsolidácia musí byť, lebo inak máme verejné financie v prdeli, tak očakávam od toho, kto hovorí, áno, treba konsolidovať, ale nie takto, no tak mi povedz však ako. A on nevie. Tak potom nech je ticho. Keď nevie, čo má robiť, tak nech je ticho. Nech teraz mu povedia, že dobre, rešpektujeme, konsolidáciu treba urobiť, vláda sa vybrala touto cestou, nám sa to nepáči, ale my iné riešenie nemáme. Lebo nemajú iné riešenie. Oni hovoria, že prepustiť 20% zamestnancov. To akože chcú, ale všetkých zamestnancov vo verejnej správe. Ideme prepustiť 20% učiteľov, 20% lekárov, 20% hasičov, 20% policajtov, však sa o tomto bavíme. Prečo ste ich tam premiér neprizvali na jar, alebo neskôr, keď sa vlastne... Pán redaktor, pozrite sa, my vládneme, dobre, aby bolo úplne jasné, my vládneme, ja nemienim na nikoho prenášať zodpovednosť za vládnutie. Vládneme my a zodpovednosť za vládnutie je na našej strane. Po tom, čo sme viedli ťažké rokovania vo vnútri vládnej koalície o podstate konsolidácie a sme ten balík predstavili, som považoval za správne sa spýtať opozície, viete do tohto balíka niečím prispieť? Ako oni tiež asi o tom diskutujú od marca, tak ako sme diskutovali aj my. Ale evidentné je, že okrem organizovania protestov a demonštrácií nerobili nič iné, pretože neboli dnes schopní odpovedať na jednu jedinú konkrétnu otázku. Opatrenie, koľko to prinesie. Len niekde mátali, že daň z nehnuteľnosti vyššia by mala byť pre ľudí, 20% zamestnancov všetkých vo verejnej správe by malo ísť preč. To sú návrhy, ktoré sú absolútne nereálne, pretože ako chcete prepustiť 20% učiteľov, čo to je za nezmysel? No to je ich návrh, ale toto sme my museli automaticky odmietnúť. Pán Katuška, ja by som tých kolegov, o ktorých hovoríte, pána Šimečku a pána Kiša, aj zavolal. Ale viete, hovoríme o konsolidácii pol roka, dnes sme ich zavolali a hovoria, že my máme inú filozofiu. Tak hovorím, že dobre, máte inú filozofiu. Takže naša filozofia je túto 2,7 miliardy a toto sú opatrenia, ktoré ideme urobiť. A povedzte nám vašu filozofiu za 2,7 miliardy. Hápkali. Nič nevedeli povedať, len ušetrite na štáte. Na 2,7 miliardy sa nedá ušetriť na štáte. To je nezmysel. Kto to rozpráva, nevie, o čom hovorí. Takže, a povedzme si, hovorili o 13. dôchodkoch, že treba možno ušetriť. Dobre, však nebudeme dávať 13. dôchodky, to bol náš program, my si za tým stojíme. A teraz si povedzte jednu vec. Dobre, ušetríte toľko a toľko. My sme hovorili 500 miliónov, dobre, máte 500 miliónov, povedali ste, že všetkých prepustíte. Kde je 2,2 miliardy? Nikto nevedel povedať nič. Skončili. Bol som v 2 reláciách. Povedal som pánu Vyskupičovi, pán Vyskupič, poďte mi tu napočítať 2,7 miliardy. Ani 200 miliónov nevedel napočítať. Stále mu chýbalo. Teraz som počúval pána Valáška s pánom Andrejom Dankom v relácii. 3-krát sa ho redaktor pýtal, no a kde by ste ešte našli tie zvyšné peniaze, ktoré vám chýbali? Nikto nevie, čo povedať. Takto by vládli. Čiže o čom sa tu s nimi máme radiť, keď dneska nevedia ani základné opatrenia, ktoré majú priniesť tie veľké miliardy? To je ten marazmus, ten bordel, čo nám tu zanechali? O čom sa tu máme baviť? Ja neviem. Ja som povedal pánu Kišovi, pán Kiš, vy ste boli šéfom UHP na ministerstve financií. Hovoríte tu, prepustiť 20% ľudí. No dobre, dajte mi zoznam všetkých 20%, ktorých vy napíšete na zoznam, čo si myslíte, že na ministerstve financií nemajú čo robiť, ja ich prepustím. Dajte mi zoznam. Potom pozeral na mňa, začervenali sa mu líca a nič som nepočul. To bol celý výsledok tohto rokovania. Môžem sa Rebeko Martinové nadviažem na to, lebo my v podstate počujeme tú kritiku ale zo strany koalície, ako chcete zabezpečiť, aby koalícia bola jednotou v posledných dňoch naozaj počujeme od pána Danka aj medzi poslancami kritiku, že toto nie sú tie opatrenia. Pán redaktor, to nie je pravda. Koalícia sa predsa dohodla a koalícia a vyjednávači podpísali dohodu, ktorá sa potom preniesla do príslušných návrhov zákonov. Áno, ja som to povedal na úvod tejto tlačovej konferencie. Máme 2 témy, o ktorých ešte hovoríme, ale tie sú z pohľadu celkovej konsolidácie nepodstatné. Myslím teraz o sume peňazí. Hovoríme o knihách, okolo ktorých je toľko kriku a hovoríme o 5% daní na ubytovanie. Všetky ostatné opatrenia sú dohodnuté, takže prosím, nespochybňujte dohodu vládnej koalície, ktorá bola spečatená nielen podpismi, ale aj realizáciou vo vláde. Návrh zákona som včera podpísal, je doručený do Národnej rady. Národná rada teraz rozhodne, kedy bude o tomto zákone rokovať a kedy o ňom rozhodne. Je to v skrátenom legislatívnom konaní, ten priebeh môže byť pomerne rýchly. Ešte ak môžem jedno z tých opatrení, ktoré sa spomína v posledných dňoch, je daň z hazardu, to je pomerne veľký balík, prečo o tomto sa nerozpráva.
sme zvyšili daň z hazardu. Daň z hazardu. My sme sa bavili o všetkých opatreniach vrátane daní z hazardu, ale daň z hazard sa presúva do online priestoru. A my sme aj analyzovali veci z hľadiska tí hazardéri, ktorí míňajú peniaze, mnohokrát sa prihlasujú napríklad cez rôzne VPN-ky a my vlastne aj nemáme dosah, my nevyberieme tú daň. Čiže my budeme analyzovať opatrenie, ktoré reálne prinesie nejakú úsporu. Ale samozrejme, my sa nevyhýbame ani daní z hazardu, ale musím povedať, že budeme konsolidovať ešte aj budúci rok a ešte aj po budúci rok. Takže všetko nás čaká a budeme to realizovať. Áno, je pravda, že niektoré opatrenia nechávame na ďalší rok, ale už určite nepôjdeme do vecí, ako je DPH. Tu riešime teraz so všetkými dopadmi, o ktorých som hovoril. Nevidím inú cestu, musíme to urobiť. A znovu minimálne chcem poďakovať opozičným kolegom za to, že uznali nevyhnutnosť, musíme to urobiť. Iná cesta neexistuje. Poprosím vás posledné 3 otázky pre ďalší pracovný program. Slovenská televízia. Pán premiér, som sa rada, že ste sa do toho dotkli tej situácie v koalícii vlastne medzi Hlasom a SNS. Ako vy reagujete na tieto spory, ktoré sa ukázali aj včera medzi ministrom Erikom Tomáčom a Andrejom Dankom a tie všetky reakcie? Koniec koncov sa k tomu vyjadril aj prezident. V každej rodine sú hádky, ale každý má rád každého. Nemám dôvod sa týmto veciam venovať. Nepodstatné veci, absolútne. Poprosím ďalšiu otázku. Pekne, Dominik Pavla, pán premiér, na tej vašej konferencii Michal Šimečka hovoril aj to na vás, pán Kamenecký, že najprv to bolo 1,7 miliardy eur, ktoré treba skonsolidovať. Zrazu to narastlo o 1 miliardu na 2,7 miliardy. Opisovali to ako, že kvázi z ničoho nič, že teda máte transparentne preukázať, prečo to o 1 miliardu narastlo. To sú veľmi jasné čísla. Ja to zopakujem 14. krát, aj 15. není problém. Hovoril som o tom aj na tlačovej konferencii. Tí, ktorí nevedia čítať alebo počúvať s porozumením, zopakujem to. Hovorili sme, celková konsolidácia je vo výške asi 1,6-1,7 miliardy a teraz sa poďme na tie ďalšie veci pozrieť. No asi viete, že materské školy prechádzajú do rúk štátu z obcí. Čiže tu nás to stojí štát asi vyše 100 miliónov, 108 miliónov. Hovoríme tu o pláne na rozvoj a vedu a výskum. 120 miliónov, ktoré, to sme nezaviedli, my to zaviedla ešte bývalá vláda. Bavíme sa tu o vysokých školách, medziročný náraz o 50 miliónov. Nechcete dať vysokým školám? Dobre, povedzte. Bavíme sa tu o environmentálnom fonde niekde okolo 140 miliónov, lebo minulý rok sme dávali 40% z envirofondu, ten budúci budeme dávať 50%. Sú to nárasty, rozdiely. Bavíme sa tu o sociálnej oblasti, to by vám pán minister Erik Tomáš mohol povedať, bavíme sa o opatrovateľoch a sociálnych službách, 150 miliónov. A samozrejme, bavíme sa aj o zdravotníctve, o ktorom sme hovorili, že na jednej strane je tam nejaký nárast výdavkov, škrtli sme asi 300 miliónov, ale stále tam ešte zostáva nejaké dodatočné požiadavky na ďalších 244 miliónov, to je celkové hodnote asi 500 miliónov eur, čiže skoro 1,1 miliardy. Takže toto je vyčíslené. Ja už to zopakujem to 15. krát, keď tomu niekto nerozumie. Ešte zopakujem jednu vec. Samozrejme, že ministri sa ma dneska pýtajú, že pán minister, kedy sa budeme baviť o rozpočte? Pre mňa je rozpočet uzavretý. My sme povedali, ideme konsolidovať a každý minister dostane tú svoju čiastku, ktorá mu tam vyplýva z nejakých tých valorizácií podobne na žiadne nejaké vyskakovanie alebo robiť nejaké veľmi krásne opatrenia. Proste nám táto bývalá vláda nenechala peniaze. Čiže nedá sa robiť veľmi pekné opatrenia napriek tomu, že by sme chceli ako sociálna vláda. Dohoda bola podpísaná a schválená vo vláde v podobe návrhu zákona. Ja momentálne, opakujem, vnímam len dva problémy, to sú knihy a ubytovanie. Predpokladám, že ešte sa politické strany pokúšajú dostať niečo zo svojich programov do politického sveta, ale je málo pravdepodobné, že ešte budeme takto naširoko otvárať túto dohodu. Áno, návrh ide do parlamentu. A my v parlamente potrebujeme podporu väčšiny poslancov Národnej rady. Máme 79 hlasov. My preto budeme musieť počúvať aj nejaké ešte hlasy od poslancov Národnej rady za vládnu koalíciu. Ale pre mňa je dôležité, že bola dosiahnutá dohoda. To sú také
drobnosti, ktoré sa vždy točia okolo veľkého diela. A to veľké dielo je, že sme schválili návrh zákona, ktorý reaguje na najhoršie verejné financie, ktoré sme zdedili v roku 2023 v celej Európskej únii. Ale nevnímam to. Pán redaktor, sa ma pýtal váš kolega pred chvíľkou, že sú nejaké vyhlásenia nejakých predstaviteľov koalície jeden na druhého. To život prináša. My sme teraz rokovali o tomto, o chvíľku to mám asi 20 ľudí, s ktorými budem hovoriť o výstavbe nájomných bytov. To je ten plán od Borisa Kollára, ktorý sa nerealizoval, že či to vôbec je reálne, alebo to nie je reálne. My by sme radi naštartovali výstavbu nájomných bytov. Mám ďalšie a ďalšie povinnosti. Keby som sa ja teraz zamotal do nejakých prekáračiek alebo vyhlásení, ktoré tu počúvame, ktoré sú bežné vo vládnych koalíciách, tak by sa mi zastavila moja pracovná agenda a na to ja nemám ani čas, ani energiu. Ďakujem pekne. Nebudete reagovať ani na výzvu Erika Tomáša, aby ste zasiahli do toho stavu? Ja som už povedal, čo si o celom spore myslím. Ďakujem pekne.